Ahojte, čaute, vítajte pri novom videu. Dneska odchádzame na futbalový turnaj do Prahy s Trahou 2024. Ideme z MŠK Púchov, chlapci U14, pôjdeme tam pofandiť poriadne s rodičmi. Chalani sa dobre zahrajú. Máme na pláne aj nejaký výlet zajtra, takže niečo aj z Prahy bude natočené. Tak si to poďme všetci užiť a ideme na to. Premiestnili sme sa na štadión, nás už čaká autobus. Pekne sa tam všetci naskladáme a môžeme vyraziť na cestu. Ja vyprávam pomenársky, lebo som tu už Púchova. Chlapci, všetko dobré a dobrý výsledok. A dúfam, že pohár bude. Pauza. Kúpiť nejakú plechovečku piva a pokračujeme ďalej. Povinná polhodinová prestávočka pre šoféra, takže pretiahli nohy, dokúpiť zásoby a môžeme pokračovať ďalej. Zásoby doplnené, môžeme pokračovať v ceste, ešte asi hodinka a pol, takže príde piďo. Ideme sa ubytovať. Sme ubytovaní, izbičky vyzerajú super, velikánske priestranné trojpostelové izby, jedna kúpeľňa, takže myslím si, že dneska alebo na tento celý turnaj to bude úplne super ubytko. Tak, toto... na misii hľadania KFC. No, chlapco to moc nejde, ale vyzerá, sme to asi našli. Máme. Tak ahojte, čaute.
Druhé ráno, teda prvé ráno. Prvé ráno, Miro, je to? Či ktoré to je ráno? Prvé. Prvé a hodne ťažké. Hodne ťažké po včerajšom večeri. Ideme skúsiť raňajky. Uvidíme, čo nám nachystali. Ako Fatra sa osvedčila. No, Fatrička funguje, dobre sme kúpili. Ale hodne prudko a rýchlo dochádzajú zásoby. Veľkú, malú, strednú. Máme za sebou raňajky. Nebolo to vôbec zlé. Párky, vajce a slaninka. Čiže všetko, čo má byť, kávička, koláčik, môže byť. Už nás čaká iba výlet do Prahy dneska. Takže poďme si to spolu pozrieť, čo tu majú v tej Prahe dobrého. Poďte, kalani. Když tak to posílíte dozadu, že si dáte ještě jedno. Jo, já to tam objednám hned, jo? Tam sa strieľalo. Máme za sebou Orloj, prešli sme cez Karlov most a ideme na Petřín. Akurát sa cítim oklamaný, pretože mi povedal, že pôjdeme na zubačku a vyzerá to, že tam ideme pešo na tamten kopec. Uvidíme. Zatiaľ šlapeme. Snad tam tá zubačka kde si bude po ceste. No tak nakoniec nás asi neoklamali. Tam dole. Ideme na tú zubačku, aby sme to nemuseli pešo šlapať. Chlapci budú zajtra hrať, tak nemusia mať nohy úplne zrovnané so zemou.
ľudí v rade ako maku, takže nakoniec aj tak pešo. Tak sme hore, no ale akože bol to boj. Bol to boj, že? Chalani. Bol to boj. Uj. Poďa sa mi prsia. Včeraj by to bol boj. Výlet za nami, máme za sebou Staromestské námestie, máme za sebou Orloj, máme za sebou Karlov most a máme za sebou Petřín. Teraz už sme späť na hoteli, chlapci dáme ešte nejaký wellnessík. Chalani išli do wellnessu, ideme za nimi. Toto je ráno. Neboj
Sme po výdatnej večeri a čaká nás návšteva legendy puchovského futbalu, pána Chovanca, tak uvidíme, že keď príde, že čo bude, chalani sa tešia, tak uvidíme. Ja osobne ho nepoznám, ani vôbec, lebo sa futbalu nevenujem, ale je to legenda, tak bude legenda. Čaute. Dneska sme predsietli do ďalšieho dňa. Je 3:45 a čakáme, že keď budeme dať raňajky, lebo hráme prvý zápas o 9:00, takže sa najeme, pobalíme a ideme hrať, ale teda akože včera to bol strašne krutý večer, Presun na raňajky. No a dneska to bude strašná bieda. Nastupujeme na prvý zápas proti Karlovému FC, tak držíme chalanom palce, no. Ideme v bielých dresoch, tak sa nám to priniesť trošku šťastia. Tak, stále nám tu poprchá a prší. Proti Karolke sme prvý zápas zvládli nie úplne dobre, ale je to minimálne na remizu, takže je to dobré. Takže prvý bod máme a tešíme sa na ďalší zápas. Vraj na nejakom druhom voľnom štadióne, tak neviem, tu je 8 ihrísk alebo koľko a my ideme na druhý štadión, takže... Ale najprv ideme pre pivo. Presunuli sme sa na druhé ihrisko, k druhému zápasu. Za chvíľočku začíname. Máme to proti Pogoň z Dunská Vola. Zápas sme nezvládli, prehra 1-0,
ale bolo to vybičované až do samého konca. Go, go! Go, go! Go, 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 go! Nevajti veju, nevajti červeno černe su. Zápas proti talianskému týmu a teraz si musím to akože pomôcť, lebo to sa nedá prečítať. U.S.Setinaze, no neviem to prečítať, napíšem potom do popisku. Sme vyhrali 4-0, takže je to dobré. Ešte deň skončil jedna remíza, jedna výhra, jedna prehra. Zajtra hráme o 5. až 8. miesto. Uvidíme, ako sa chalanom bude dariť. Večer máme ešte pekný program, ideme pozrieť majstrov. Všetci sme si posádzali na výsledok, takže sme všetci zvedaví, že kto to vlastne nakoniec dobre typol. Takže ideme na to, čaute. Dobré ránko, máme tu posledný deň turnaja. Ideme na raňajky, trošku nemáme hlas po včerajšku, lebo keď sa fandilo, tak moc nejde. Ideme sa najesť a potom pokračujeme v turnaji domov, takže poďme na to, ideme ešte trošku pofandiť, keď neviem, kto ešte má hlas, lebo myslím, že všetci sme úplne vyflusnutí. Obalení, deložovaní, môžeme ísť. Hej. Ďakujeme! Odpoveda! Druhá strana! Odpoveda! Druhá strana! Odpoveda! Emečka! Úhol! Emečka! Úhol! Emečka! Úhol!
Dnešné zápasy máme za sebou. S Karlovkou na penalty víťazstvo a s UKS Rona Poliakmi sme vyhrali 3-0, sa mi zdá, nie 4-0, 4-0. Takže týmto sa rozlúčime s týmto turnajom. Za celý turnaj sme skončili 5. v podstate, ale dostali sme len jeden gól. Takže lúčime sa a vidíme sa na budúce. Čaute. Všetkým rodičom, lebo bez vašej pomoci, aj účasti a podobných vecí by sme tento výjazd si myslím, že perfektne nevedeli zorganizovať. Takže veľká vďaka vám za pomoc, či už finančnú, materiálnu, aj psychickú, morálnu a koniec koncov aj tú fanúšikovskú. Boli ste skvelí, takže za to vám ďakujeme, chlapci. A ďalšia vďaka chlapcom za vašu, si myslím, že celkom dobrú reprezentáciu klubu, aj keď tam nejaký zápasík, dva nejaký možno nevyšli, nevydarili sa, ale myslím si, že ostudu sme si nespravili, hrali sme v rámci možností, čo sme vedeli a na budúce to bude určite lepšie. Dobre? Takže ďakujem aj vám a vidíme sa v útorok na tréningu, dobre? A keď budeme vystupovať, nezabudnite si spraviť po sebe na každom mieste, ak ste sedeli poriadok. Aby tu šofér nemusel robiť brigádu aj zajtra. A šoférovi tiež ďakujem. A ďakujeme šoférovi, že bol super a želám s nami trpezlivosť.